Nikto netuší, aké je to ťažké byť učiteľkou. Učiť deti každý deň. Učiť ich rodičov. Potom prísť domov, pripraviť si veci na zajtra a myslieť na problémy žiakov. Alebo prepnúť sa z režimu učiteľka do režimu žena. Ale ja som žena. Žena. S veľkým Ž. Prekvapenie roka. Ona má manžela. A ja, že je lesba. No, musí byť svätý. Mm. To iný by s ňou nevydržal. Aspoň nie dobrovoľne. Teraz neviem, na čo si prišiel? Odišla si rozrušená. Plačom som zničila dovtedy chrumkavé cerálie. Potom, ako si mi hneď povedal, že som oceľová gula na tvoje noha. Bola raz jedna škola. V piatok o 20:35 na Jojke.